Milí priatelia, mnohí ste písali, že sa pohybujem len niekde medzi papalášmi, takže som poprosil ľudí, ktorých tu poznáme, že by som bol veľmi rád v ruskom Auparku. Toto je Aviapark. Za mnou mimochodom je francúzska potravinárska spoločnosť Auchan, ktorá tu ostala. Hoď je pravda, že množstvo firiem odišlo, ale ja sa vám pokúsim ukázať v tomto obchodnom dome, že je tu takmer všetko, čo je aj u nás na Slovensku a že tu ľudia žijú tak ako aj my. Že odišla kola, tak vyzerá Ruska. Sprite. A tu máte Fantu. Že aj Snickers a Mars si tu kúpite. Ty tiež neodišli. 10 centov. 42 centov. Tak tu máme fínske maslo, kresťanské maslo a v priemere tá cena je od eura 30 po 2,80. Ale asi by som si to hneď aj kúpil. Milí priatelia, asi 6 metrov a pozrite sami, ja neviem, asi 52 masla. 52 masla. Mega Paradise. Takisto vidíte cenu. Keď vidíte 184, to znamená, že euro 84 plus minus. 42 mliek. Mlieko, cena 0,90. 0,90 centov. Obdobné jogurty sú aj u nás. No ale tu stoja 0,70 eur. Asi najväčší výber syrokrémov, aký som videl. Párky asi také, aké sme doma ani nevideli. Ale dôležité sú aj tie ceny, pretože od euro 50 po maximálne 3 eurá, taký balík. Vidíte ten sortiment a zobral som si do rúk tieto úžasné párky a pozerám, že vidíte dobre 139 rublov, čo je zhruba euro 40, takže keď si toto kúpite, platíte euro 40 za tento kus tovaru. Tieto pelmene by som hneď zobral domov. Keď pozerám na cenu, tak je to euro 50, takýto balík potravín. Aj tá francúzska firma tu ostala. Takže tí Francúzi, ktorí tu podnikajú, asi vedia, čo robia. Prajem vám pekný večer.